Seabrook at the left point. DeHulsa, top of the right circle. Shoots, he scores! That patented one-timer by Marian Hulsa. Marian Hulsa's first Blackhawk playoff goal! It's a game winner in overtime! Hokej sa stal už veľmi dávno na Slovensku a v bývalom Československu veľmi populárny vzhľadom k tomu, aké osobnosti z neho vyšli. Každý mladý chlapec má vzory. Golonka, Nedomanský, to boli naši vzory. Bobrov. Tam sa dozvedel, že budem hrať proti Gordyhovi. I used to call him a Czech. I knew he was a Slovak. And he said, no, I'm Slovak. The greatest Blackhawks centerman of all time. Stan Mikita. Tedy nás považovali za najlepší útok v Európe. Dobře to udělal a je to gól Rusnák. Sme dokázali, že vieme potiahnuť celé národné mužstvo Československa. Šampašek. Proste my sme len dávali goly. Československí hokejoví reprezentanti víťazia na majstrovstvách sveta. Chodili za nami agenti, aby sme podpísali, aby sme emigrovali. Tie peniaze s vami bývali. Doma som mal ešte priateľku. Brata, rodinu. Manželku, dceru. Tak som sa rozhodol. Mrzelo ma, že som nikdy nehral NHL. Nezvládol som to. The dream of every hockey player in Europe, in the world, is to play in the NHL. The NHL with a lot of history, it's the best league in the world. It's a baby step process. Začali sme korčulovať, zoznamovať sa s ABCD-ou hokeja. Možno som mal nejaké 3 roky. 3 roky mal. Sem mu zabetonoval hokejku do kýble. Tam sa vám tá sila do tých hru obrovsky dostane. Na tých chlapcoch sa dá rovorať. A zrazu bolo čo vyberať do reprezentácie. Hesel Višňovský, Paolo Dimitrov. Každý sa snaží dokázať aj u nás sa vyhrať dobrý hokej. Púra, ideme na to, ale naraz sa zistil, že nemáme ani na lietadlo. Jak mali sme vynikajúce mužstvo. Petrčasný dáva štvrtý gól! Sme ukázali svetu, že nepatríme do C skupiny. A my sme mali šťastie pri výbere hráčov, ktorí to psychicky zvládli. Áno, ja som ho dával, ja som si, že ten gól patrí mužstvu. Very nice story. Ahoj, tato. Chcem sa ti aj poďakovať za všetko, čo si pre mňa urobil. Maj pekný deň a ľúbim ťa.